Zvládne najlacnejší elektrický Volkswagen normálnu jazdu, normálnu cestu do Košíc. Zistíme dnes. Aktuálne ideálnych 80% a idem bez obmedzení, tak ako na spaľováku do Košíc. Takže uvidíme, čo to spraví. Sme v Košiciach a nevyzerá to veľmi boh vie ako. Šlo sa na limite 130, 140 a klasika diaľničná. Plán je jednoduchý, aj tak sa ide nabíjať do Mekáča na raňajky s bratom, takže to je v pohode. Nie je zlé, ale ani nie skvelé. Tá efektivita tohto motora, teda nič moc, čo povie. Bez obmedzení ideme do Popradu, tak uvidíme, koľko tam z toho zostane. 43% baterky. Takéto sú dáta jazdy. Takže rozhodne na otočku Košice nie. Výsledok je asi taký, že v tomto aute nedáš na otočku ani Košice z Popradu. To je 220 km. Nedáš, keď chceš ísť normálne 130, 140 na diaľnici. Nedáš. Ideálne podmienky, 19 stupňov, trošku klíma. Elektrické auto funguje iným spôsobom ako spaľovák. Rozhodne iným. Není pre každého, človek musí byť v tejto fáze elektromobilizmu a keď si chce kúpiť dostupné auto, ako je napríklad toto, musí byť ešte stále doznačenec na to, aby ho to auto proste nesralo. Pretože inak, akože sorry, toto by som otočil rýchlejšie na Fabii. Čo si myslíte? Dáva to zmysel? Takáto hračka elektrická.